Ahojte GSFáci! Tento rok sa prostredníctvom správ stretávame prvýkrát. Dovolujem si vás v mene celej GSF televízie privítať a zaželať všetko dobré. Ako iste viete, na našej škole nastalo pár zmien. Na miesto učiteľky fyziky a matematiky nastúpila po pani profesorke Byčanskej pani profesorka Katarína Horvátová. Pribudla aj sestra Kristina, ktorá vyučuje angličtinu a zároveň je novou výchovnou poradkyňou na našej škole. Dúfame, že sa im bude u nás dobre učiť. Tento rok pribudli aj 3 nové triedy. Triednymi profesormi sú sestra Anna, pani profesorka Dubovcová a pani profesorka Svetková. V čom vidíte rozdiel medzi vysokoškolákmi a stredoškolákmi? Tak ja nevidím rozdiel medzi žiadnymi študentmi, pretože študenti sú aj šikovnejší, aj menej šikovní, aj leniví. A možno jediný rozdiel, že na strednej škole, teda na gymnáziu, máte veľký rozsah predmetov a určite vás všetky nebavia, kdežto na vysokej škole sa rozhodnete študovať niečo, čo by vás malo baviť. Čiže možno tam sú viac snaživejší tí študenti a vidia už potom svoje uplatnenie v praxi. Prečo ste si vybrali práve kombináciu matematika a fyzika? Čísla ma fascinovali od mala, takže matematika bola istá. S fyzikou to až také isté nebolo, ale myslím si, že je to najlepšia kombinácia, ktorá spolu môže byť, pretože jedine v tej fyzike vidím praktické uplatnenie toho matematického aparátu alebo tých ťažkých matematických vzorcov. Čo hovoríte na nových kolegov? Myslíte si, že tvoríte dobrý kolektív? No úplne perfektné, ja si myslím, že lepší to ani nemôže byť a myslím si, že lepší kolektív by som asi sotva niekde hľadala. A baví vás vaša práca? Baví ma moja práca, vždy som chcela pracovať s ľuďmi a nikdy som si nevedela predstaviť, že by som niekde sedela za počítačom celý deň, takže v podstate ma baví. Ďakujem. Kedy predtým, alebo je toto vaša prvá skúsenosť s učiteľstvom? Predtým som ešte neučila. Vlastne som čerstvo skončila v júni školu, takže prvá skúsenosť. A išli ste tu s obavami, alebo práve naopak ste sa tešili? Obidvoje. Aj som sa tešila, aj som samozrejme obávala, lebo je to nová situácia pre mňa, ale páči sa mi to. A ako zatiaľ zvládate nových žiakov a baví vás pripravovať si veci do školy a takto? Myslím si, že celkom sa to dá. Snažím sa pripraviť, ale na to, že ako to zvládam, sa musíte spýtať ich. Mne sa zdá, že zatiaľ to ide. Sú super. A čo hovoríte na nových kolegov? Myslíte si, že tvoríte dobrý kolektív? Ja sa s nich teším, ešte ich stále spoznávam a myslím si, že vytvárame dobrý kolektív. Bude ešte lepší. Ďakujem. Aj tento rok sa žiaci našej školy zapájajú do viacerých dobročných akcií a súťaží. Opäť môžete zbierať plastové uzávery a papier. Nielenže pomôžete dobrej veci, ale aj môžete získať skvelé ceny. Prví 5, ktorí nazbierajú najviac papiera, vyhrajú spoločenské hry. V týchto dňoch u nás na škole prebieha výstava ovocia a zeleniny. Víťazov čaká lákavá cena riaditeľa školy, profesorov biológie a cena GSF. Ďakujeme, že ste sa zapojili. Taktiež ďakujeme našim dobrovoľníkom, ktorí sa pod vedením sestry Anny aktívne podieľajú na dobročných akciách, ako napríklad Biela pastelka či Dni nezábudky. Nedávno sa naši tretiaci zúčastnili kurzu ochrany života a zdravia. Kurz 3. A sa konal v Tatranskej Lomnici a žiaci 3. B ho strávili vo Veľkom Slavkove. O ich program a bezpečnosť sa staral pán profesor Hatala, Strachota a Lajčák a pani profesorka Kasmanová. Vďaka spoločne strávenému času si utúžili vzťahy, nadobudli nové zážitky a urobili niečo pre svoje zdravie. Žiacka školská rada si pre nás opäť pripravuje obľúbenú filmovú noc. Ponuka filmov bude zaujímavá a určite si ju nesmiete nechať ujsť. Dňa 4.10. sa u nás v kaplnke koná celoškolská svätá omša pri príležitosti Sviatku svätého Františka. Odslúžujú monsignor Tomáš Galis. Srdečne vás pozývame na reprízu hry Charlieho teta, ktorú naši žiaci pre vás odohrajú v nedeľu 6.10. v aule školy. A je tu záver našich správ. Ale nezúfajte, onedlho sme tu späť aj s ďalšími novinkami z prostredia GSF. Zatiaľ ahoj na chodbách.